Prajem vám dobré ráno z našej dobrodružnej cesty, ktorá nás tentokrát zaviedla hlboko do Sarajeva. Moje ráno sa začína tak s kávičkou v mojom ikonickom Pikachu hrnčeku, ktorý som si tak trošku požičala, ale nebojte sa, nechala som za neho 4 Red Bully, takže verím, že je všetko v poriadku. Dnes nás čaká pestrý deň plný nečakaných odbočení a zážitkov. Mimo toho, že sme museli vymeniť sklo a naši kolegovia idú práve na výmenu silent bloku, sme sa vybrali rovno na staré skokanské mostíky z olympiády v roku 1984. Dnes je to pokojné miesto na fotenie, ale počas vojny to bolo bohužiaľ aj miesto popráv. Históriu tu doslova cítiť vo vzduchu. Po ceste sme tak trochu zabudli zapnúť svetla, alebo teda aspoň sme boli v domienke, že ich nemusíme mať zapnuté, a tak nás zastavili policajti, no a to bolo za všetky drobné. Práve sme vyrepovali 50 € pokutu za 2 Red Bully a 2 nálepky. Zastavili nás policajti s tým, že tu nie je dovolené mať vypnuté svetla v Bosne, čo sme nevedeli, lebo každý druhý človek tu nemá zapnuté svetla. A potom si všimli naše svetlo zapnuté. Tak sme sa začali rozprávať a ja som im dnes začala vysvetľovať aj tu na Smírom, že ako sa to stalo a prečo sa to stalo, a typek bol taký, že fúha, že no dobre, ale proste 50 € pokuta. Tak som rýchlo vyťahla telefón a ukazovala som mu, ako sa to stalo, nech ho tak zakecáme. A potom, že ideme do Čiernej Hory a do Albánska, že máme pred sebou ešte celú cestu. No a oni si všimli, že si ich fotím z auta zatiaľ, kým som čakala na nich. Teda kým Miro čakal na pokutu. A ešte sa vás pýtali, že prečo si ich fotím, a ja že však, lebo vyzeráte veľmi dobre. Došlo ešte, sme sa úplne náhodne stretli aj s Mimi a s Richim, ktorí boli hľadať Intercars ďalšie diely, tak sme to tam rýchlo tak zakecali, že hej, to svetlo zháňame, dneska sme ho boli pozrieť v 4 obchodoch, a on taký, dobre, choďte. Máte zadarmo, tak teda som mu donesla 2 Red Bully a 2 nálepky a dúfam, že si na nás bude spomínať v dobrom. Tá obrovské, a ide tu aj lanovka, wow. Extrém. Tam sa ideme odfotiť, to je že must. Na skokanské... No čo, tak to máme aj v Tatrách. No, som výherca olympijských hier. Toto je super. Vôbec to nebude podľa mňa držať, že je dlho, ale mám z toho dobrý pocit. Zničenie majetku. Tak nie, ale... Má to svoje čaro. Pokračujeme k piesočným pyramídam. Miesto, ktoré je ako stvorené na krátky videoblog. Ale ak poznáte môj štýl, tak viete, že nezostávame len pri pôvodnom pláne. Ja som si totiž to doslova vyprosila, aby sme sa zastavili nie len na pyramídach, ale aj na monumente z Jutečka. Keď som to videla naživo, ten masívny brutalistický pomník ma úplne že pohltil, cítila som sa ako malinka. Z každého uhla sa tu totiž to ukáže niečo nové. V súradniciach, ale bola to moja prosba o to, že či sa tu môžeme zastaviť, lebo je to jeden z mojich takých tých bodov, ktoré chcem v živote navštíviť, ale chcela som a už konečne môžem. A tak vám to ukážem, je to ďalší jeden zo spomenníkov, ako sme už doteraz načrtli, ale toto je niečo spektakulárne. Nové slovo. Wow, ale aj s tým výhľadom. Ešte tam vzadu je nejaký opustený hotel, ktorý vyzerá ako taký urbex. To je tiež zaujímavé, takže let's go. Ono to ináč vôbec nevyzerá, že by toho bolo tak veľa. Ale vieš, tam asi ďalej nejdem, lebo není tu moc ako cesta dolu. Náš road trip ďalej vedie cez surové skalnaté cesty a prudké svahy. Predstavte si tento ikonický scénický výhľad, okolo nás nádherná príroda, slnečný deň, a ja si dávam takú tú pauzu, viete, takú tú odskočenie si. A chcem ísť na naozaj dobrodružné čuracie miesto, takže chalani sa tak trochu zlakli a dali mi pre istotu na pás karabínu. Bezpečnosť nadovšetko predsa len. No a potom už prichádzame do pohoria Durmitor. A počúvajte, akože toto miesto by mohlo úplne smelo konkurovať Novému Zélandu a Pán prsteňov sa mal natáčať podľa mňa tu. Fakt, keby napríklad sa rozhodli robiť live action Death Strandingu, musí sa to jednoznačne točiť tu. No po tejto adrenalinovej etape si dávame trošičku pauzu na kávu v úpetí hôr, ale zvedavosť mi nedá pokoj a chcem si ešte trošku užiť toto miesto. Ja som povedala to isté, že Pán prsteňov sa mal natáčať tu a nie. Wow, ale tu nás si dávať kavičku, tak to je
Predstav si, že... Wow. Wow. Teda povedal som, že nebehám, ale za takýmito výhľadmi asi chcem behať. Mali sme totiž to dneska celkom taký záhon a to skrz to, že sme si mysleli, že strašne nestíhame, tak sme páchali body jeden za druhým a vôbec sme si to ako keby neužívali, zabudli sme na to si to užívať v prvom rade a potom sme zastavili jednu posádku, že sme dosť asi 6 alebo 7 aut sme dobehli a oni, že idú na ten offroad a my sme sa najprv rozhodli, že nejdeme a tak sme im utiekli a potom sme si tak hovorili, že sakra furt niekam sa naháňame a úplne zabudáme si užívať tento výlet, takže teraz sme na offroade, síce bez nich, ale aspoň si to užijeme. Možno zase oni dobehnú nás, keďže majú o mnoho lepšie auta vybavené na toto. Ovce! Ahoj! Poď sem! Poď bližšie! Pozor kravy! Tento sa bojí. My tu sedíme napalení, naovliekaní, lebo je vonku 11 stupňov a boli sme úplne, že kokos, prečo je taká zima. A sme v nadmorskej výšky, z pôvodnej sme šli, ja to hneď pozriem, 1700 sme teraz. Ale neviem nájsť, kde sme. Už sme dúfam, že nižšie. Takže čím nižšie prídeme, dúfam, že budeme mať teplejšie. Tam vidíme krásny tunel, ktorý sme mali pôvodne ísť, ale... Doprava pôjdeme. Vidíme ho, hej. Pekný. Po tomto celom dni na cestách sme sa nakoniec dostali až k albánskym hraniciam a večer sme to zložili v kempe tesne pred nimi, kde sme náhodou natrafili aj na naše nové partie. No a ako už to býva, večer sa niesol v duchu smiechu a dobrej nálady a ráno to bolo občasí ťažšie, ale stalo to za to. No, nasledujúci deň pokračujeme s ďalšími posádkami a tentokrát máme v aute čisto ženskú posádku. Trošku sme si povymieniali týmy a prináša to úplne inú energiu a bavíme sa ako nikdy. Cesta nás vedie cez celé pohorie smerom do Albánska a stúpame do závratných výšok a tie výhľady sú jednoducho neuveriteľné. Dneska ideme na bod 62, teraz prejdeme cez albánske hranice, že asi tak za nejakých 5 minút. A potom maximálne, kde sa dostaneme dnes, je 66 a všetky body, ktoré sú tu, 7, 8, 9, vlastne až potiaľto sú jazda smrti, jak to je? Jazda smrti. No a keďže nechceme zabiť sa ani medzi sebou navzájom, ani naše auta, tak sme sa rozhodli tam neísť. Ono hlavne aj hovorili ostatní účastníci, že ono to není až také drsné, ako je to dlhé. No. A komu sa chce? Čo sme počuli, tak 80 km sa ide 8 hodín, ale niekto vravel dokonca, že to išli 13. A tá predstava toho, že byť 13 hodín zavretá ve 46 je super, ale predstava sedenia na pláži 13 hodín je ešte lepšia. Takže sme moc pohodlní na toto. Ale ešte nás čaká dosť veľa bodov do 93, že stále nemáme vyhrané. Teším sa na to historické mesto a teším sa na to jazero, čo má byť, že najkrajšie jazero v Albánsku. Alebo najkrajšie miesto v Albánsku, alebo taká nejaká vec. Dobre, ako podľa mňa Albánsko je veľmi pekné, aby som chcela ešte niekedy doletieť a prejsť si to celé, tak, ale to by som všetky tieto krajiny chcela, že strávili sme len jeden deň v Čiernej hore a podľa mňa to bola asi najkrajšia krajina, ktorú som zatiaľ videla, čo sa týka prírody. Strašne ma bolí hlava. Prečo mi ten e-bike nefunguje? Zuzka, vylomilo sa ti koleso bratu. Fotiť chcú zase. Nič nerobia, len točia títo.
Influenceri hrozné, že? Aj tak to nikdy nespracujem. Nie, musí. Musíš. My sa na to spoliehame, my nič nefotíme a nenatáčame, spoliehame. Ja nefotím ináč potom, ale ja len točím. Okay. Most odvahy. Ale väčšinou sme mávali mosty odvahy pre autá. Toto je zmena. Toto je most odvahy pre peších. Je to úzky most, ktorý naozaj preveril odvahu každého vrátane mňa. Jednoducho sa extrémne kýval a ja som z toho bola úplne, že... Akože k čomu sa máš dostať týmto mostom? Prečo je tu? Dobre, zvládli sme to práve týmto bodom. Aha, toto ťa tu čaká. Tu určite je nejaký portál. Celý deň sme ako si zabili a ja som absolútne nevedela, že ako už bol večer, že všetci sme sa zrazu stretli pri Bovila Lake. Toto jazero je jedno z údajne najkrajších v Albánsku. A bolo to také naozaj zaujímavé, lebo tá cesta tam viedla cez brutálnu mestskú chaotickú dopravu a všetci sme sa tam postrácali a nakoniec sme sa na tom úpetí Bovila Lakeu našli a tento večer bol jeden z fakt veselý večer. Všetci sme tu boli pokope a užívali sme si tú mega pohodu v horách. Čaute. Ráno nás čakal taký netradičný budíček, alebo teda aspoň podľa ktorých. Budíček. Máte skos časový. A dali sme si spoločné raňajky. Dobrú chuť. Akože už sa toho až tak nebojím, ako kedysi. Ježiš, to je dobré. Aspoň ten pocit zmijeme. Ideme do hotelu Bunkert. Do bunkru. Teším sa, lebo sa chystáme do Tirany. Ale vítajte v Albánsku, krajina, ktorá skrýva naozaj množstvo tajomstiev a hlavne z minulosti. Dnes sa pozrieme na jedno z najfascinujúcejších miest, ktoré fakt naozaj odhaluje tú temnú históriu krajiny a je to Bunkert, jednotka teda konkrétne. Je to obrovský podzemný bunker nedaleko Tirany, ktorý bol postavený počas režimu Envera Hoxhu a bol dlhé roky skrytý pred zrakmi verejnosti. Predstavte si taký 5-poschodový komplex so 106 miestnosťami a s dĺžkou chodieb takmer 1 kilometr. Bol naozaj postavený ako úkryt pred komunistickými lídrami, vládnych predstaviteľov Albánska a v prípade vojnového konfliktu. Hoci mal slúžiť na ochranu, dnes je symbolom mrazivého obdobia tejto albánskej histórie. Každá miestnosť bunkry rozpráva naozaj príbeh a to uvidíte na tých videách. Výstavy, ktoré sú tu dnes vystavené, zobrazujú život Albáncov počas komunistického režimu, kde boli prísne kontroly, cenzúra, tajná polícia, totálna izolácia krajiny a prechádzate naozaj tým príbehom. Tie miestnosti sú tak zariadené, ako boli vtedy, vrátane Hoxhovho veliteľského centra, konferenčných miestností a naozaj z mojich skúseností, čo ja milujem chodiť do muzeí, takto blízko k minulosti sa naozaj len málo kedy dostanete. Čo som sa dozvedela, tak počas jeho vládnutia sa v Albánsku vytvorilo takmer 200 000 bunkrov, čo je šialené, minimálne. Toto sú všetko akože, tie kroužky sú bunkre. Celkom milé uvítanie v meste. Veľmi sa mi to zatiaľ páči. Ale stále som názoru, že Tirana je jedným z miest, kde treba ísť dopravou inou ako autom.
Predstavte si, že stojíte pred jednou z najzáhadnejších a najikonickejších stavieb v Tyrane, pyramídou. Ale nie je to len taká nejaká pyramída. Tyránska pyramída bola pôvodne postavená v 88. ako múzeum na počesť práve spomínaného Envera Hoxhu, komunistického diktátora, ktorý tu vládol. Donedávna, a to som napríklad ani ja nevedela, bola táto brutalistická budova úplne opustená a bol z nej urbex. A na to som sa naozaj tešila, keď sme prišli do mesta, ale ako som sa dozvedela, celá pyramída je momentálne prerobená a je tam taký pseudonákupak, takže dosť smutné. Naša ďalšia zastávka je vojenský prístav a údajne tu malo byť množstvo potopených lodí a taktiež údajne objekt nemal byť strážený vojakmi. No, naša skúsenosť bola teda rozhodne iná a keď sa k nám typek približoval s kalachom, nebolo mi úplne všetko jedno. Sme prevádzaní typkom čo to má? Vyzerá tak zástava, ale neviem, čo to je presne za zbraň. Kalašnikov. No. No, pridala som sa tu na týmu Rustabinierov, lebo máme posledné 2 body pred sebou a obidva sú na pláži. Tak nejak zišlo z toho, že naše auta to najpravdepodobnejšie nedajú, lebo všetkých 8 aut, ktoré sme stretli doteraz, sa otočili. Skrz to, že zapadli a museli platiť za vyťahnutie. Ale toto super Twingo by to mohlo dať, keďže je veľmi ľahučké. Tak uvidíme, či sa nám to podarí. Akože nedávam tomu úprimne veľké nádeje. Ani ja sa hrám, ja proste ja to chcem len vyskúšať, ako nemám žiadne ego, že to dáme, nie. Proste väčšiný učeň, je to sranda. Ja život beriem ako zábavu, takže nič iné nám nezostáva. Preto som rada, že sa tam ide. Sice chalani naši nejdu, ale bolo by mi to ľúto takto pred cieľom, že tešila som sa na ten záber toho piesku, ako už dokážeme do tej rovinky cieľovej a ochudobniť tento vlastne celý blok o to, tak by mi to bolo ľúto. Aj oni sa vracajú. To je pravda. Hej, došli to. Neviem, či je to nie je zakázané tu na stále, ale že sme malého myška tak dobre uskladnili tu na. Brzí ma to, že kolik nemusíš sedieť vzadu? On je v pohode. Mohla som ísť aj ja. Či už sa nedá akože ďalej do strecha? Trošku sa dá. Ale je super hľadať pohodlie v nepohodlí. No to je ako podľa mňa vaša meta, tento výlet. Vy ste... Auto sa vám pokazilo, požičali ste si nové, išli ste na obhliadku niekde, zatiaľ vám upravili auto. Áno. Ale neopravili vám ho úplne? No, zabudli zapojiť kostru na seba, tak to sme potom ešte dopájali. A potom sa vám ešte niečo stalo? No a potom nám odišla brzdová trubka vpredu. Tu nám v Albánsku spravili. A to nebolo všetko, či? To už bolo všetko? No, predtým, Miško, čo sme mali, hovor ešte, no ABS-ko nám hapruje stále, ale čo sme mali také vážnejšie? Defektu mu sme roztrhli, tak to sme išli hľadať do servisu, to nám to zhodí dole. A tomič máme, ten počet. Áno. Prejdeme, ten je rozbitý, chceli sme ho spraviť len tam tým, že sme zvyšili podvozok, bolo by ho treba prevárať. Takže to už by sme strátili zase ďalšieho pol dňa, keby sme si to tam niekde zvárali a tak sme to dali bez toho tomiča. No ja som si vravela, že keby zažijem to všetko, čo ste zažili vy, tak neviem, či sa ešte vydáme na takýto výlet. Ale možno ste to len tak dramatizovali v tých správach, ale bolo to... Tak my to bereme na pohodu, treba si zo všetkého zobrať len to dobré. Naša posledná zastávka mal byť off-road beach bar. A podľa nášho itinerára, citujem, dá sa tu super zapadnúť v piesku. Ak to dáte až sem, pokračujte ďalej na priazný bod a choďte stále popri mori až do cieľa. Reálne sme boli kilometer, možno 2 od nášho cieľa a zasekli sme sa tu na 2 až 3 hodiny. Nikto z nás neprišiel cez pláž dolu.
Že asi minus start. To je tréning. No. Tu nám berú. Dobre, tak toto som nečakala, že dopadne takto, ale cieľová rovinka, here we go! A už zapadli. Čo sa stalo? Ty kokos. A vy a čo? Či ona? Oni sú v pohode. Čakajú na vás. No akože, a mám ich zavolať, že nech vás vyťahnú? Lebo oni povedali, že oni idú naspäť kvôli tomu, že tam ideme my, že nemôžu nás tam nechať. Ja, tak potom áno. Ak majú chuť, ak nás majú chuť, tak my dáme 20 každému, tak môžeme dať chuť, že dáme ich 20. Myslím, že sme všetci očakávali, že to takto dopadne. Takže samozrejme sa platí 20 € za jedno auto. Yes, zážitok pre 20 metrov po pláži. A ide nás vyťahnuť toto pačerko. Myslím si, že všetci na začiatku tohto videa si hovorili, že na čo to vôbec skúšame, zbytočne presne minieme len 20 €. Ale keby ste tu a ste, že fakt 2 body pred cieľom, tak radšej miniete tých 20 €. Ako tá predstava toho, že si to rúcame po pláži, je tak 100-krát lepšia ako to, že sme to vedeli. Každý to vedel podľa mňa v kútiku duše, že toto sa stane. Ale všetci to chceli skúsiť. A 20 € je 20 €, no tak... Bože. No už ideme naspäť. Ideme, no. Ešte 1,5 hodiny ku pláži. A všetci sú tam. Najhoršie bolo, že pred 15 minútami, no dobre, tak pred 1,5 hodiny som točila to, že všetci sme čakali, že zapadneme, ale bolo to super, mali sme to vyskúšať. Bolo to extrémne zážitkové a sme radi, že sme to spravili. A teraz už mám len také myšlienky, že ja sa teším do tej vody, ako tam budem sedieť s tým pivom. 3 hodiny v nej budem sedieť, to je jedno, že už dojdeme o 8 večer. Prosím, len už buďme tam. Aké máte z toho pocity? Zmiešané. Lepší nápad sme ešte nemali, podľa mňa. Toto bolo fiasko tohto výletu. 2 body pred koncom. Posledné 2 body. Doteraz sa nám strašne sa nám nedarilo doteraz, ale teraz, že sa nám strašne zadarilo. Aby som to povedal, že 18 mínus, chápeš? Na stupnici od 0 po 10 minus 18. Dobre, stala sa taká vec, že sme nastavili rýchlo na pumpe, lebo som potrebovala ísť cikať. A zabudli sme tam nášho kamaráta Jana. Teda, zabudol. Ale našťastie naskočil tu na kamošom na korbu. Že to bude vidieť. Lenže ideme tak s toukou. A toto vôbec není košer, nerobte to, nikdy to nerobte, ale nejak sa to stalo a proste ponáhľame sa. Ja dúfam, že je v pohode, ako fakt dúfam, že je v pohode. Sme mali možnosť zastať a prehodiť sa. Sme skoro tam! 3 minúty, ja už sa neviem dočkať. Tam je Jano!
vidíte si. Dal si to. Dobre, po tomto divadielku som utekala do vody. Okúpala som sa strašne. Idem sa osprchovať a idem to robiť znovu. Nie o čom. A toto bol náš zážitok, toto bola naša cesta, toto bol náš výlet. Podľa mňa Razventure bolo niečo extrémne ikonické a som veľmi rada, že som to zažila v mojom živote. Všetkých vás chcem týmto vyzvať na to, aby ste si kúpili nejaký starý vrak, prihlásili sa a išli s nami na budúci rok, lebo takýto typ zážitku sa vám naskytne len málo kedy a je radosť nájsť komfort v extrémne nekomfortných situáciách. Takže poďte s nami, ja dúfam, že sa vám to bude páčiť a určite mi napíšte, ako ste prežili túto cestu so mnou dolu do komentárov a vidíme sa snáď o rok.